Čaute ľudia, ja som nového videjka. V tomto videjku si s Kevinom ochutnáme nejaké tie pamlsky, čo som mu pre ňoho kúpila. Takže, si vezmem semo. A tu je kôň. On mi teraz uhýba, lebo som mu dala mrkvu. Takže, ako prvú máme mrkvu. A to viem, že miluje. Takže, čúvajte, hej. No, takže mrkve by som dala asi tak 10 z 10, aj nekonečno z 10 podkovičiek, takže no, takže to veľmi miluje. Ako ďalšiu tu mám banán. Ďalší mám banán, hej, to som zvedavá, či mu bude chutiť, alebo nie. Ideme to vyskúšať. No. To tak hodím takto na zem. Jaj, padol na zem. No. Čo teraz? Si ho zvedal, keby nespadol na zem, čo? Tak dáme tu druhú polku. Na? Nechceš? Patí? Zaujímavé. No tak. Kôň zobral. Divný výraz má teraz. Mám toho všetko. Celé ruky. No, takže potom, a tento chceš? Tento chceš? Padnutý na zemi? Chceš? Ten nechce. Nevadí, dáme druhým zvieratám. Potom mám tu ešte vlastne mrkvu. Dáme mu ešte mrkvu. Potom mám ešte také tie fakt, že pamlsky. Takéto. Toto je vanila a čerešňa. Tam. Dobre, to ani nerozhryzol. Toto je mrkva, sa mi zdá. Padol ti na zem. Okay, výraz asi žiadny, dobre, toto je jahodové. Zatiaľ sa mi zdá, že mu všetko veľmi chutí. Toto je asi... Joj, Kevin. Toto by malo byť jablko a čerešňa. No, dobre. Takže, chceš ešte toto jablčko, teda banánik? Banánik. Nechce, vypil ho. Dobre, nevadí. Nevadí, nie všetko kúči. Že, hej, áno. No, banánu, keďže ho vyplul na zem, dávam asi tak 2 alebo 3 z 10. Takže jeden kusok potom zvedol, ale to nebolo veľa. A vlastne tým pamlskom všetkým by som dala asi tak 10 z 10, keď ešte zvedol. Potom mrkve, tam má aj 100 z 10, tam veľmi chutí. A čo sme to ešte mali?
No a to všetko je homofób, musíte mať 10 chuti všetky, tie musíme menovať. A boli vlastne mrkvové, jahodové, potom tam boli ešte, no, ja som zabudla, aké ešte tam boli tie pomôcky. Jasné, nerobte mi. A potom tam boli ešte, no viete, to bola mrkva, jahoda, jablko čerešňa a... Ja mám to 7 hodín, a to musím napísať na tu. Ale tak všetko má 10 podporíčiek. Hlavne tá mrkva, jablko má tak, teda jablko som nedala, banán má tak, že... 3, 4, 10 podporíčiek a vlastne palusky má tiež 10 podporíčiek a... Teraz si vybral ten banán. No dobre, ja mu to ten banán nechám asi na zemi, odtiaľ potom zozberiem. Tulej, tak. A... Ja teraz len taká, už ho nezožere, nevadí. Dáme druhým zvieratkám, ktorí tu štapajú. A takže ak sa vám videjko páčilo, toto mini ASMR, takže tak budem rada za odber, like, odber, dajte si zvonček, aby vám takéto videjko už žiadne neušlo. A my sa vidíme pri ďalšom videjku. Prípadne moje videjka môžete zdieľať na svojich Instagramoch a my sa s vami lúčime. Hej, Kevin.